Túto objednávku som si naozaj užila. Bol to jeden z tých projektov, pri ktorých si človek uvedomí, prečo túto prácu miluje. Objednávka na 300 holografických nálepiek s týmto číslom. Čo znamená toto číslo doteraz? Neviem, možno mi môžete napísať, či má nejaký význam, alebo skúsiť vygoogliť. Ja som to neriešila, zákazník je váš pán. Lesk, farby, efekt, všetko vyzeralo úžasne, ale poviem vám, bola to riadna makačka. Najskôr som musela pripraviť tlačové podklady a potom každý arch vytlačiť. Na jednom archu bolo 6 nálepiek. No a každý tento arch išiel 2 razy do plotra, pretože zákazník si prijal biely okra pre jednoduchšie odliepanie, takže každý hárok prešiel celým procesom proste 2-krát. Teraz som zvedavá, čo myslíte, na čo bude týchto 300 kúskov? Môže to byť event, nová značka, firemná výzdoba alebo niečo úplne tajomné spojené s tým zvláštnym číslom, ktoré sa opakuje. Každopádne tieto nálepky budú určite svietiť všade, kam sa dostanú.